Rok 2012 bol najlepší v mojom živote. Vtedy začali vychádzať videá Staň sa Jehovovým priateľom. Tieto videá nám všetkým pomáhajú učiť sa o Jehovovi. Ale možno by ste chceli vedieť, ako sa vyrábajú. Pozývam vás na malú exkurziu. Všetko sa to začína vo vedúcom zbore. Nech sa páči, Kupko. Ďakujem. Títo bratia starostlivo vyberajú, čo nás chcú naučiť a potom to dajú týmu animátorov v Beteli. Tí potom spolu vymyslia príbeh a napíšu ho. A môže sa nahrávať. Jakub, poď jesť. Potom umelci nakreslia obrázky. Nakreslia domy, stoličky, lietadielka, bicykle aj 3D ľudí. Potom obrázky pospájajú a urobia z nich film. Pekné obrázky. A čo ďalej? Deti, robili ste niekedy niečo z plastelíny? No a niečo také robia modelári, ale na počítači. Niečo mi chýba. Aha, farba. To je už lepšie. Takže sa napíše príbeh, nahrajú sa hlasy a vytvoria postavy. Vieš, čo nasleduje potom? Čo sa tu deje? Potrebuješ pomoc, Kupko? Áno, nemôžu sa puhnúť. Lebo potrebuješ kostru. Kostru? 3D postavy potrebujú kosti, aby sa mohli hýbať. Tak ako ľudia. Tieto kosti spolu so stovkami ovládacích prvkov sa volajú kostra. Môžete prestať, prosím. Chceš si vyskúšať, čo to dokáže? Wow! Je to takto lepšie? Áno, je. A teraz animácia. Animátori 3D postavy oživia. Najskôr študujú pohyby ľudí. Potom naprogramujú 3D postavy, aby robili to isté. Čo sa stalo? Zdá sa, že nám niečo chýba. Čo? Potrebujeme svetlo, aby nás ostatní mohli vidieť. Nemohol by niekto zasvietiť? Ďakujeme. Wow! To je oveľa lepšie. Vidíš všetky tie časti obrazu? Niekto ich musí dať dokopy. To je super! Prečo je to zrazu tak ticho? Ešte musia pridať zvukové efekty. Pritom sa niekedy hrajú s hračkami. Potom zložia hudbu. Alebo aj piesne. Napríklad Modli sa každý deň. Pozri na tie deti. Deti po celom svete nahrávajú piesne vo vyše 100 jazykoch. Mon chéri, je vais te préparer un bon petit sandwich, d'accord? Ilyen auto. Maalausvälineet, kiitos äiti. Ale prečo hovoríme tak smiešne? To, čo hovoríme, sa musí preložiť do iných jazykov, aby nám deti na celom svete rozumeli. A dokonca nás prekladajú aj do posunkových jazykov. Jehova miluje deti. Z týchto videí sa deti učia viac ako len to, čo je správne a nesprávne. Učia sa, že Jehova je skutočný. Tieto videá im pomáhajú stať sa Jehovovými priateľmi. Thank you, Jehovah, for the video. 谢谢耶和华。Thank you, Jehovah, for Caleb. A ja chcem byť Jehovov priateľ, tak ako oni. A ty?